Píšem ti list, ale nečakám na žiadne dobré správy. Píšem ti list, len s jedným vianočným prianým. Pane, želám si, aby už nik nemusel nikoho zabiť. Preto sa pýtam, čo mám teraz na Vianoce spraviť. Mám pomôcť druhým, či samého seba napraviť. Bo ja neverím, že ten kapor chce byť na štedrovečernom stole, že stromček chce stáť ovešaný v izbe mojej. Tiež darčeky, že urobia v srdci taký oheň, ktorý dokázal si zapáliť ty v čase, keď som bol dole. V čase, keď som bol dole. Pane, viem, že máš narodeniny, tak prečo je to tak, že ty nosíš mojim deťom darčeky a nie naopak? Prečo im mám hovoriť, že uvidia zlaté prasa? To, čo za vymyslí, to do našich hlav zase tlačia. Bo ja neverím, že ten kapor chce byť na štedrovečernom stole, že stromček chce stáť ovešaný v izbe mojej. Tiež darčeky, že urobia v srdci taký oheň, ktorý dokázal si zapáliť ty v čase, keď som bol dole. V čase, keď som bol dole. Nečakám, že povieš im to aj ty, že zmenia sa bez toho, aby na huby padli. Ja nečakám na zmenu, ale sám ňou som. Kto zmení tento svet piesňou vianočnou? V čase, keď som bol dole.